Vynikajúci. Poznáš tento hit? Poznáš tento hit? Chceš poznať nový hit? A tento už poznáš. Rádio Max, Televízia Centrál a Mesto Nitra ťa pozývajú na štvrté pokračovanie najlepšej letnej tanečnej party v Nitre. Nepretržitých 10 hodín nadúpanej hudby, tanca a skvelej zábavy na dvoch stageoch. To je Trimédia Party. 28. mája sa na letnom kúpalisku v Nitre predstaví pod holým nebom viac ako 25 účinkujúcich. Hip-hopový stage ovládne Madskill, Luko, Fazo, Pajo, Janco, Príbeh ulice 2 Show, Vladis a The Pastels. Trimédia Party. Houseový stage roztancuje Robert Burian, Milan Lieskovský, Pidlo aka Aqua, Maťo, Pedro. Trimédia Party. Partneri.